počúvate Ines do ucha. Komentáre, ktoré ste si nestihli prečítať. Komentár o tom, že skutočným nákladom inflácie diplomov na Slovensku je export najlepších mozgov do zahraničia. Od mikrofonu vás pozdravuje Robert Chovanculiak. Skutočným nákladom inflácie diplomov je export mozgov zo Slovenska. Na Slovensku máme problém s odchodom najšikovnejších mladých ľudí na zahraničné vysoké školy. A chceme tento problém riešiť, musíme poznať jeho skutočné príčiny. A tie môžeme spoznať, len ak pochopíme, ako funguje vysoké školstvo a čo je jeho pridaná hodnota. Tradičná predstava je, že na vysokej škole sa človek naučí užitočné veci, tie zvýšia jeho ľudský kapitál a tomu zabezpečí lepšie zamestnanie na trhu práce. Táto predstava môže do značnej miery popisovať to, čo sa deje pri odboroch ako medicína, IT alebo strojárstvo. Na vysokých škole však máme viac ako polovicu študentov, ktorí sa vzdelávajú v odboroch, kde je uplatniteľnosť nie taká zrejma. Trh práce nedokáže vygenerovať atraktívne odmenovanú prácu, kde môžu uplatniť svoje 5 ročné vzdelávanie všetci absolventi humanitných odborov, sociálnej práce, filozofie, sociológie, histórie, mediálneho štúdia a podobne. Pri týchto absolventoch nie je vysoká škola ani tak o vedomostiach, ale skôr o tituloch. Teda menej o ľudskom kapitále, viac o signalizovaní. To znamená, že vysoké školy slúžia ako výberové sitá ktoré oddelujú ľudí, ktorí majú dobre predispozície byť kvalitnými zamestnancami, ako inteligencia, pracovitosť, konformita, od tých, ktorí tieto predispozície nemajú. Tí prví zvyknú preskočiť všetky horiace kruhy a dokončiť vysokú školu. Tí druhí nie. Počas posledných 10 rokov však začínajú vysoké školy zlyhávať aj v tejto signalizačnej úlohe. Dôvodom je, že museli zväčšiť okávo OK v výberovom site. Za poslednú dekádu sa zvýšil podiel mladých ľudí s titulmi z 20% až na 40%. Táto inflácia diplomov debavovala ich hodnotu. Vidíme to už aj na číslach. Pre 10 rokmi zarábal človek s titulom o 60% viac ako človek bez neho. V roku 2020 to už bolo len 47%. Toto však nie sú jediné náklady inflácie diplomov. Šikovní mladí ľudia budú vždy hľadať spôsoby, ako sa odlišiť na trhu práce. Ako signalizovať svoje kvality. V zahraničí je bežné, že študujú dlhšie, získavajú okrem bakalárskeho titulu aj magisterský. Toto u nás nefunguje. Tu všetci od začiatku absolvujú aj druhý stupeň vysokoškolského vzdelávania. Druhý spôsob, ako reagujú študenti v zahraničí, je, že si vyberajú kvalitnejšie vysoké školy s vysokou reputáciou, kam sa tí slabší študenti nedostanú. Toto sa na Slovensku nestalo z dôvodu, že v rovnakom čase, keď rástol podiel mladých ľudí s diplomami, výrazne klesal absolútny počet v kohorte 19-ročných ľudí. Kapacity vysokých škôl sa však nemenili. Výsledkom je, že v roku 2010 bol podiel prihlásených zaujímcov o vysokoškolské štúdium o 27 vyšší ako naplánovaná kapacita vysokých škôl. No však v roku 2020 sa situácia radikálne zmenila. Počet voľných miest bol o 20 vyšší ako počet uchádzačov to spôsobilo, že vysoké školy sa museli začať byť o študentov. V prostredí bezplatného vzdelávania sa to dá najľahšie znižovaním náročnosti prijatia a znižovaním náročnosti samotného štúdia. Pre dekádu robila polovica záujemcov o štúdium na vysokej škole príjmacej škúšky. V roku 2020 to už bola len štvrtina. A to hlavne odborí ako spomínaná medicína. Čo teda začali robiť šikovní mladí ľudia na Slovensku, keď sa potrebovali odlíšiť a získať kvalitnejšiu pečiatku na čelo? Začali sa obzerať po zahraničí. A ďaka nášmu západnému susedovi s podobným jazykom a s párom kvalitných vysokých škôl nemuseli dlho hľadať. Za poslednú dekádu vzrastol podiel študentov v zahraničí z 12,8 na 20 Ak teda chceme riešiť export kvalitných mozgov do zahraničia, musíme pochopiť, že hlavnou príčinou, o ktorej sa nehovorí, je inflácia diplomov na Slovensku. Problém nie je ani tak pokles kvality slovenských univerzít ale pokles schopnosti priemerných absolventov univerzí na Slovensku. Inými slovami pokles signalizačnej hodnoty titulu, alebo ešte inak, korene problému odlivu mozgov zo Slovenska môžeme datovať k záväzku EÚ zvýšiť podiel mladých ľudí s titulmi na 40%, učebnicový príklad zamýšľaných dôsledkov. Čo s tým? Na začiatok by štát mal ísť príkladom a eliminovať požiadavky na vysokoškolský diplom všade vo verejnej správe, kde sa to len trochu dá, a spolu s tým aj naviazanie tarifných platov na stupeň dokončeného vzdelávania. Ale dá sa robiť oveľa viac. Napríklad zrušiť mnohé regulačné požiadavky na rôzne profesie, ktoré v minulosti nevyžadovali vysokú školu a fungovali. Napríklad mnohé pozície sestier v nemocniciach.